Ženy poriadne? Teraz už má rozdiel dobrú ženu. No vedia. A tá je vraj ako osa na tekvici, ste dával riadne hlody. Sadnú také má, ako keď perinu cez okno prehodí. Fiertuchu. Paplo. Zvárazkú fiertuchu, ni? Vraj som chcel zbíjačku ísť kúpiť. No. Tak to by sa ich spýtoval, že či si ideme zatrtkať večer. No. Kautili, že poctivie hádam. No. Jaj. Tak ale kublany majú také ako zváracké fiertuchy na piči. A vy ste ich tá? Ale kde je takú? Ni? To by sa ti postavilo na to. To si len srandoval? Pravda, že? Sranda musí byť. A to staršie bolo, je to 60 skoro, každú. Ale ty máš koľko? 54. Ja, ešte mladý chlap. Mladý. No a to je nie veľa ešte. V starom vydaní. Ale de. Dobre, že aj tá Peťa prišla. No, že sme tu vidieť. No. A tu sme furt pozerali. Sme ju doviezli. No. Malá A sopka. tak aspoň vám povarí, pomôže, ni? Tak chcela aj tak iba ako dolu. A ona bola u Tomáša? Hej. Ona mu tam pomáhala? Ale to tam bola tiež medzi tými ženami. No. A ona doteraz Tu tam sme. bola? Ale že, no ona doma tam, ona má, Tomáš býva ako tuto dolu. Od nej. Hej. Nie som ani Susedia. Ja. To len Tomášovi neprišla jedna tá tanečnica. No, ale to bola riadna To bázne. bola samica. Ej, tu by som, to bola riadna. Tej by som aj vylízal. Ale tá bola A pekná. na medvedia si trtka už. Ako to je? Obcháš nos do piči a mrmleš. Na medveďa. Jaj. Divaj, ako to je. Si ty humorista, riadny. Tak asi treba užívať život, čak. No. jak to. Ty máš ešte šancu. Šancu na čo? Aby si nezomrela sama. A najlepšie bolo, že o jedno ide, o toto. O ten člnoček. No tak sa spýtam, že o čo ide. No. Tak o čo? Som im povedal, to ste zle napísali, že farmár hľadá ženu. A ako malo byť? Farmár si chce zajebať. Myslíš taký ako Dickensovi? A teraz idú ďalšie také točiť, či ako? Či nevieš? To idú to pred nami, čo bolo pred... No, viem. Ty aj Mariana, ty. Hej, to ty idú. Ukazovali to pred chvíľou. No. Teraz idú A opakovať. tam, keď ste sa zoznamovali, že vy ste dačo aj tej špatnej, tej také veľkej dačo povedal, ni? Že by ste ju nechceli, či čo dačo... No tam Že tá, banány doniesla. Čo je pre všetkých, čo bola ako pre všetkých. Banány, ale nie to, som ja mal 5, z tých 5 som mal 3 vyberať. Jaj. A tá banány doniesla tá od ľakade od Rimavskej Soboty. Hej. Aha. Bola pri Paľovi, dve boli pri Paľovi. čo No, vyhodil. viem. A primero si natiahla, rozopínala mi onu, Ale? že zmerať. No a čo ty to tu ideš zmerať? A tam ľudí do boha, vieš, čo tam ľudí bolo? No, Tam bázne. aj cudzích ľudí, to nie len my sme tam boli. A ona takto Lebo hneď. my sme takto sála bolo, čo sa filmovalo a tam bolo, vieš čo, ľudí do boha to hľadelo. Hej. Aj ti do piči. A tá žandárka, tá, že vie kung fu, či čo ja viem, čo mi to trepala, že mi hlavu odkopne, lebo som jej povedal, že žene nepátajú volan, lebo sa chválila, že má vodičky na traf. Hej, no. A A ja som jej povedal, že žene treba koko do hrsti, nie volan. Takže mi hlavu odkopne, to ani nedali tam. to viem, tá bola tam pri Paľovi potom. No, ja som sa tam dozlostil. No veď aj sanitka odviezla. No bázmek. Ma šľahlo. Jo. To sme tam miešali víno, pálenky, vieš čo tam bolo? V tých chatkách. A to chodili za každým druhý tipešov, ale núkal každý lievo. No, bázm. Víno. A to kde sa točilo? V Liptovskom Jáne. No bázmek. To je boha, to je veľkú Oni tam. zámerne ich chceli nacúngať, A to kamery ti boli na kajte, ja som ani nevedel, že to No. kamery sa. Všade boli. To No, oni vedeli, čo robia. no,
Aj tu mu, aj na traktor nakłaszczali kamery. Ale, aj na traktore boli kamery. Tu sa ešte aj dáš, jaký tu. No bazme. A, To vtedy, keď som spal, to som ja z traktora vypadol. ale. Za jazdy, ja som sa zabudol, že idem. Tamto ma ukázal, ako som sedel, lebo traktor zdochol aj s kosačkou. A večer kamera manu zavolal už mám motor. A že si ich zobral do krčmy, kameramanov a že aj one tak sa opie, že kamery pozabúdali. No do pity boli a to tam začal vyskakovať, a keď neviem kto to, včera to spomínal, v bujaku. Začal Bujaku? tam skákať, no A to jeden kde je ten kokos. bujak vlastne? A tu hneď, Nie, oproti mliekarni. Jaj. tu na ľavej strane. No viem. No ale to najebanmo bolo aj štáb tu večer, každý deň to bolo. Pili. No a tu A sa pálenku, nasmiali na vás. pálenku vozili, hej. Ale, a ste spávali tu? Na hoteli tuto, Nie, toto nie je pravda. u Košúta. Aha, na Tam, že košu. som v tej vani bol. No. Viem, Platili všetko. aj v tej posteli na grcania. Čo je posteľ na Ja grcania? som inak povedal, že ten nos mi pasuje tam ako do piči. Ale co by som znova to išlo povedať. Jaj.